Sú vodné plochy, na ktorých nemôžeš používať ani čln, ani zakrmovaciu lodičku. A keď chceš svoje krmenie dostať na lovné miesto, prichádza na rad Cobra. Ultra ľahká karbónová Cobra Z-Fish Carbotex Pro XL 26 mm. Je to ľahká Cobra, už je vidieť vďaka svojmu rozmeru, dĺžke a tomu, jak je zahnutá, je určená na extrémne vzdialenosti, kedy potrebujete dostávať svoje krmenie, guličky do fakt veľkých vzdialenosti bez toho, aby ste museli použiť čln či lodičku. Ručka tejto Cobry je spravená tak, aby sa vám Cobra nešmykala, aj keď máte mokré ruky, aby ste vedeli tak zakrmovať veľmi pohodlne a presne. Karbón sám o sebe je veľmi ľahký, no krehký materiál a práve preto dostanete prepravné púzdro,